Prosím si hladkú a hrubú múku. Nemáme. Čo nemáš? Hladkú alebo hrubú múku? Ani jednu. Dobre, tak polohrubú. Všetko vypredané, každý pečie. 12 vajec. Vypredané. Soľ? Ani soľ nemáme a kým sa spýtaš, aj cukor je fuč. Prosím si chlieb. Nie. Ako nie? Veď vidím, že máš chlieb, Polinka. Ten už chlieb je z plesnivety. Počúvaj, doma ma vytáčajú, ešte aj ty ma hnevaj. Ale ja som ťa sem nevolala. Aj v Krivo máte obchod. Je zavretý. No tak choď do mesta. Tak ty vyhodíš moje decko z domu a ešte ma nútiš ísť 20 kilometrov, aby som kúpila soľ a chlieb? Takže ja som vyhodila tvoju dceru z domu? Áno, moja zlatá, spravila si sa k nej hnusne a vyštvala si ju. Tak vieš čo, choď preč! A my tu takých agresívnych, zlostných zákazníkov nepotrebujeme. Dobre, moja zlatá, v živote sa tu už neukážem. Tak to si prosím. Nakupuješ, nakupuješ, dobre, dobre. A ty čo to chodíš? Nehovorí len ti, že by sa mi neukázalo na oči. Ja neprišiel za tobou. Ja som prišiel zobrať teda nejaké pečivo, že by som mohol urobiť prezentáciu, keď moja manželka nepoužil svoje povinnosti. Nie je mojou povinnosťou podporovať tvoju hlúposť. Ale že... Pstrosia farba nie je žiadna hlúposť. Je to hlúposť tisícročia. Počúvaj, keď budem zarábať milióny na kolenách, prídeš na otroce. Hej, na toto tvoje pstrosa, všetka sa z vysoka vykašľuj. Počúvaj tu, nič o pstrosoch nevieš. Vieš čo, radšej pečte tu svoje koláčky, pretože o skutočnej práci nemáš ani poňatia. To ako sa ty so mnou rozprávaš? A nebudem strkať hlavu do piesku ako pstros. A ty čo to ešte robíš? Predstav si, presne toto mi ráno povedal Emil. Že som v živote nepracovala. Ty žartuješ? Vôbec. Sú úplne rovnakí. Mirka moja, prečo ženy ako my si vzali takých... No, poď na ten nákup.